Zdravím vás, priatelia. Vítam vás v 4. lekcii kurzu programovania v Pythone. Dnes sa naučíme, čo sú to cykly, tzv. While loops. While loops prikazujú programu vykonávať určitú vec dokola, kým nesplní sa nejaká podmienka a potom vlastne sa tá vec prestane vykonávať a program pokračuje ďalej v činnosti. Ako ste si všimli, vytvoril som tu ďalší súbor lekcia 4.py, kde si vysvetlíme, čo je slučka. A tu je teda popísané, že slučka prikazuje programu vykonávať určitú vec, až pokým nebude splnená podmienka. Čiže, kým sa nestane toto, opakuj tamto a ak sa stane to, čo treba, ukonči opakovanie a vykonaj ďalší krok. Vidíte, že som troška upravil náš program a už tu nemám osoba, ani dospelák, ani dieťa. Jano teda už absolútne není tu sám ako kol v plote, ale už tu má celku slušnú partiu. Dospelák už není Jano, ale proste máme premenu Jano, ktorý je Jano. Potom máme premenu vek Jano, potom máme premenu Lily, ktorá je Lily. A to je Nikolasova mama. Ďalej tu máme Nikolas, ktorý je Nikolas. Máme tu aj Janku, ktorá je Janka. Janku poznáme z minulej lekcie, je to Nikolasová spolužiačka a v celku musím tam pomáhať. A upravil som to takto preto, aby sme si mohli krásne vysvetliť, ako funguje náš while loop. Takže ako sme spomínali predtým, while loop funguje ako napríklad moja mama, keď som mal 10 rokov. Kým som si neupratal izbu, tak mi nadávala, že si mám upratať izbu a keď som si tú izbu upratal, tak ma pochválila alebo mi napríklad kúpila čokoládu. Čiže tá slučka nadávania vlastne skončila, keď som vykonal to, čo bolo treba. Poďme si to ukázať, ako by sme tento príbeh spravili v programe. K týmto premeným, čo tu máme zadefinované, si zadefinujeme novú premenu a bude to premena upratané. Upratané rovná sa false, takzvaný boolean. Upratané je false preto, lebo proste v tej izbe je ešte stále bordel. Okrem upratania si spravíme aj druhú premenu a to je počet. Čiže spravíme si premenu count sa rovná 0. Prečo si spravíme premenu count 0? Pretože budeme rátať, koľkokrát mama Nikolasovi vynadá. A proste keď mu vynadá už určitý počet krát, tak Janka, ktorá proste je Nikolasova kamarátka a spolu komunikujú, tak si povie, že ona mu pôjde s tou izbou pomôcť. A preto si dáme aj ďalšiu premenu a tá bude is Janka. Akože Janka prišla k Nikolasovi pomôcť mu. Takže teraz už nebudeme robiť premenné, ako sme robili na začiatku, že budú mať 3 kilometre. Proste, že teraz by sme dali premenu, že Janka prišla k Nikolasovi sa rovná false, ale už začneme troška robiť také programátorské premenné, že aby dávali aj zmysel, ale zároveň aby nemali 5 kilometrov proste. Takže si dáme premenu is Janka a premenná is Janka bude znamenať, že Janka je u Nikolasa, čiže je tu Janka. Is Janka sa rovná false, pretože Janka ešte neprišla zatiaľ. Teraz si poďme pozrieť, ako taký while loop funguje. Také niečo ako if, čo sme sa naučili minule, tak teraz proste budeme dávať, že while. A napíšeme to jednoducho. While is Janka, 2 rovná sa, lebo porovnávame, nepriraďujeme premenu. Rovná sa false, dvojbodka, odsadenie o jeden blok, pretože sme vnútri cyklu. Čiže while is Janka rovná sa false, čiže kým nepríde Janka, v tej izbe stále bordel. Vypíš, Lily nadáva Nikolasovi, nech si uprace izbu. A zároveň si dáme za to novú vec. Dáme si, že count rovná sa count plus 1. A toto nám zabezpečí, že tento count nám bude počítať každé to jedno vynadanie. A to je zabezpečené tak, že ten program povie while is Janka rovná sa false, čiže kým nepríde Janka, tak Lily nadáva Nikolasovi. Potom program vykoná ďalší riadok v tomto našom cykle, v tomto našom loope. A ten riadok bude, že count sa rovná count plus 1, čiže program sa pozrie, count je 0 a count plus 1 je 1, takže count sa rovná count plus 1, takže tým pádom sa bude rovnať count 1. Potom zase pôjde tá slučka, pretože už ďalej nič nenasleduje a povie Lily nadáva Nikolasovi, nech si uprace izbu a zase sa pozrie na ten count a povie si, teraz je count 1, takže count plus 1 a count bude 2. Preto pod toto, aby ste to videli, dám vypísať aj ten count. Print, toto je count a dáme tu count. Dáme si prázdny print, aby nám to dávalo medzeru.
Čiže Janka stále nechodí a kým nepríde tá Janka, tá mama bude tomu Nikolasovi nadávať do nemoty. Toto keby spustíme, to není dobrý nápad, ale ja to spustím, aby ste videli, čo to spraví. Že si otvoríme terminál. Toto všetko sa vykonáva v tejto slučke. Tu je slučka a toto sa v nej vykonáva dokola, kým nebude splnená podmienka a momentálne je podmienka, že is Janka je false, čiže kým nepríde Janka. Kým nebude toto Janka true, toto pôjde dokola a môžeme hocičo dať za tento program, napríklad, že print OK, ale sa to v živote nevykoná, pretože tá Janka tu nikde neprišla v tom while loope. Dám Python 3, lekcia 4.py, zapnem program. Všimnite si, čo to robí. Non-stop to ide, tomu sa hovorí nekonečná slučka. A keď sa vám začne vykonávať nekonečná slučka, že váš procesor by sa dozajtra zbláznil a našli by ste ráno zhoretý počítač, tak proste spravíte len ctrl c a program sa zastaví. A vidíte, že program sa zastavil a program sa zastavil pri čísle 3 410 864, čo je extrém. Toľkokrát mu stihla tá mama vynadať. Samozrejme, že toto je úplný nezmysel, ten program nechať takto a preto my budeme pokračovať. Toto si vymažeme už. Tu si dopíšeme, že už count sa rovná count plus 1. A teraz si pozrieme, čo sú to tie vnorené podmienky. Do tohto loopu si vložíme podmienku. Čiže if count je menšie alebo rovná sa 10, celé toto si odsadíme, pretože to je zase v tej podmienke. Podmienka je vnorená v lúpe a tento náš príkaz je vnorený v tej podmienke, takže zase to odsadíme. A takto vyzerajú vnorené podmienky, že máme while loop, v ktorom sa niečo vykonáva a vykonáva sa v ňom táto podmienka a v tejto podmienke sa vykoná toto. Čiže kým je count menší alebo rovný ako 10, Lily nadáva Nikolasovi, zároveň potom vykoná, že count je plus 1 a dáme else. Čiže ak nie je ten count už menší alebo rovný 10, is Janka sa rovná true. Náš loop sa nám zastaví a tým pádom dáme si print Lily išla kúpiť 2 čokolády. Pred chvíľou ste videli, ako ten loop išiel, že to proste išlo ako gulomet. My chceme mať troška v tom prehľad. Na začiatku nášho programu importneme vstavanú knižnicu time, import time, a zabezpečíme, aby náš loop sa opakoval každú sekundu. Bude to ako sekundová ručička. Lily mu vynadá každú sekundu. Nie, že jak samopal. Lebo to by asi aj jemu odpadol mozog už. Nakoniec si dáme time.sleep. Toto je knižnica time, ktorú sme si importovali. A v tej knižnici time je funkcia sleep. To znamená, že zaspí na určitú dobu. A tú určitú dobu definujeme v týchto zátvorkách a my si dáme 1 sekundu, pretože chceme, aby sa slučka vykonávala každú sekundu. Keďže tu máme if count je menšie ako 10, tak Lily bude nadávať Nikolasovi a count sa vždycky spraví plus 1, čiže bude vždy plus 1 za každú slučku a keď toto dosiahne 10, tak sa vykoná tento program, že is Janka true. To znamená, že prišla Janka a pomohla Nikolasovi upratať izbu a vtedy sa náš program skončí a vykoná sa vec, ktorá je pod programom. Všimnite si, že toto je už zarovno tohto while loopu, že není to vnorené do toho while loopu, čiže toto sa bude vykonávať, až keď sa ukončí ten while loop. Pustíme si to a uvidíme, čo sa bude diať. Python 3, lekcia 4.py, bum. A vidíte, čo sa nám tu udialo. Lily nadáva už 0. krát, nech si uprace izbu. Lily nadáva Nikolasovi už 2. krát, nech si uprace izbu. 3., 4., 5., 6., 7., 8., 9., 10. krát, nech si uprace izbu. Keď 10. krát mu už vynadala, tak vtedy vlastne prišla tá Janka, pomohla Nikolasovi upratať izbu. To znamená, že slučka sa nám zastavila, už nikto nikomu nenadáva a Lily sa potešila, tak išla kúpiť 2 čokolády. Pretože si to tí mladí zaslúžili. Do tohto else si ešte môžeme dať Janka prišla pomôcť Nikolasovi. Program spustíme. Tak nám spraví 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Janka prišla pomôcť Nikolasovi, čiže izba je uprataná. Lily išla kúpiť 2 čokolády. Takže sme si spravili premenu upratané, ktorá je false. Spravili sme si premenu count, ktorá nám ráta, koľkokrát vynadá Lily Nikolasovi. A spravili sme si premenu is Janka, čo znamená, že Janka príde k Nikolasovi, čiže je tam Janka. While is Janka false, kým Janka nepríde, tak Nikolas si izbu neuprace. A to znamená, že Lily mu bude nadávať tomu Nikolasovi
a zároveň vždy, keď mu vynadá, tak ten count sa rovná count plus 1, čiže zráta nám, koľkokrát mu nadáva, čiže mu vynadá 1-krát, 2-krát, 3-krát, ale my sme si dali vnorenú podmienku, že kým count je menšie alebo rovné 10, tak tá Lily mu stále nadáva, ale ako náhle count sa stane 10, tak tá Janka si to uvedomí, lebo je veľmi inteligentná a príde tomu Nikolásovi pomôcť, nech mu tá Lily nenadáva už toľko. A vtedy vlastne sa naša slučka zastaví. Predtým ešte než sa zastaví, nám vypíše, že Janka prišla pomôcť. Samozrejme, že by sa to dalo o moc jednoduchšie spraviť, ale chcel som vám ukázať, že čo sú aj vnorené podmienky a že vlastne všetko, čo je v tom while loope vnorené, tak sa bude vykonávať v tom while loope a keď ten while loop skončí a splní podmienku, tak sa začnú vykonávať ďalšie veci, ktoré nasledujú v našom programe mimo toho while loopu. V dnešnej lekcii sme si ukázali, čo sú to while loops a zároveň aj vidíte, že tá partia sa nám tu pekne rozrastá. Dúfam, že vám to bolo všetko jasné. Dneska ste sa naučili fakt silné veci a už vieme aj, čo sú to podmienky, vieme, čo sú to cykly, tzv. While loops, vieme, čo sú premenné, vieme, čo sú dátové typy, vieme, čo sú operátory, vieme zrátavať, odrátavať, čiže ako ste videli, sme si spravili premennú count, ktorá bola 0 a cez while loop sme ju proste spravili s nej napríklad 10. Ja verím, že nad týmto všetkým budete silno rozmýšľať a budete si to skúšať a experimentovať s tým, lebo o tomto programovanie je a preto sa snažím to spraviť stručne a preto sa vám aj ten while loop skomplikoval, aj keď som to mohol o mnoho jednoduchšie vysvetliť, ale spravil som to naschvál preto, aby ste si nad tým lámali tie mozgové závity, ako sa hovorí, a tým, že si budete nad tým lámať tie mozgové závity a že to budete trénovať a že si to budete proste skúšať, tak tým sa to najlepšie naučíte. Ďakujem za sledovanie lekcie, dúfam, že ste to všetko chápali a vidíme sa v ďalšej lekcii.